Pripravili sme si pre vás obchod budúcnosti v prostredí Minecraftu. Kúpili sme si mrkvy, marlenku, cukor a múku. Náš stroj za 1 minútu vašu objednávku zaregistruje, vytriedi, nakúpi a zabalí do rozložiteľnej tašky. Vám už len stačí si ho prebrať na výdaji, zaplatiť a môžete ísť domov. Ďakujeme za návštevu nášho obchodu budúcnosti, ktorú si pre vás pripravili Damian Fedor, Juraj Pastýrčák a Tomáš Bali z základnej školy Juh Vrano nad Topľou v 8. B. Koordinátor Jakub Sabol.